Well, z Parízu odňali chvôl, sem si trend jak fačka slava. Nesprchovať sa, to je výzva prvá. Na TikToku, Insta, všade svit. Kamil Krko, Svajno, šampióny, špiny, legit. Na čele fronty, jak veliteľ špiny. Kúpeľňu zamkol špechu, splachol do latríny. Pak má status, vôňa rebelstva. Ach, z toho to spod pasuší vôňa detstva. Horia mu nosfera tu spotu, že smrdí jak ohriatý si v robote po sobotu. Kamil sa len smeje, to je môj štýl. Chrupte bakterky, tuší voľný profil. Dezodorant je konšpirácia vraví. Mikroby sú kamoši, nie hajzli draví. Šírke je osmák nového zápachu. Pizza byla aj komára v letnom ťahu. Encián vzal pred koškou svätý grál. Vôňa borovice, no s nádychom žumpy a žrál. Tento trend je čistý masaker. Schol sa ti kvapka, jak zo splechy tanker. A pravda páchne, nesprchovať sa, no telo vďačne rachne. Potený sen, no smradu plný, v Kamilovom svete smrdíš, si silný. Na kúpalisku ľudia utekajú, Kamil v šapkách, no baktérie stepujú. V ovzduší jazde jak plyn z varnej dosky. Sedecký vzduch má teraz vajcové trosky. Deti plačú, čajky padajú z neba. Kamil kričí, to je prírodná potreba. Sprchovať sa, to je fašizmus vody. Nech žije telo, čo čelí prírode bez vody. Kamil hlása, sprcha je Matrix. Osloboď sa, špina je nový remix. Cítiš tú chuť, to je muž bez strachu. S tromi hubami rásť mu začalo na hrachu. Jeho podpazušie je startup pre muchy. Testuje, či z tela môže spraviť duchy. A keď vietor zafúka Svajnor k senci, každý vie, legenda žije bez esencie. Encián za pred koškou, hej, poklad. Voňavý protest, aromatický odpad. Trend je cool, prognoze sú rysmarek reality show zamknutej šatní v júni. Nesprchovať sa, to je jeho gospel. Kamil vedie, aby smrad mu svieti na profil. Čo je čistota, keď môžeš byť smrad? Revolúcia potu, Kamil náš brat. A keď raz zomrie, sprche nebude, lebo tá by mu šlapla na pýchu i svedomie. Pochovaný bude v špinavom triku, vonné sviečky nielen pod na malíčku.